Haló? Zobuď sa! Och, skvelé, konečne si sa zobudil. Poď, musíme odtiaľto vypadnúť. Čo sa stalo? Neviem, ale vyzerá to tak, že sme boli oddelení od ostatných hostí. Pôjdem kontaktovať Skicada. Bože, áno. Dúfam, že klobúk bude v pohode. O Ježiši, dúfam, že reproduktor je v poriadku. Spomeň čelta. Aký je verdikt veľké oranžové kula? Prepínam. Bez teba bol reproduktor. Can you tell me who you're with? Povedať, s kým si? Haló? Nepovedal si prepínam. Prepínam. Čo máme robiť? Nie je to zrejme. Poďme už ďalej, musíme nájsť ostatných. Máš pravdu. Vieš. Tu som raz musel hľadať ľudí. Dobre, poďme na to. Miška? Haló? Asi sa musíme vrátiť. Cítiš to? Je to asi len typický zápach starej vily. Prečo to potom cítime až teraz? Neviem. Skicad, máme problém. Povedz prepínam. Prepínam. Našiel som prestenené telo. Musíme sa rozkúpiť. Okamžite. Prepínam. To nie je dobré. Pôjdeme ku vám. Prepínam. No, keby len oživovacie centra boli skutočné. Hej, preto to pekla s tebou je. Počúvajte, musíme zistiť príčinu tohto všetkého. Tak, čo sa presne stalo? Nie som si istý, ale ja a GPS sme odpadli. Keď sme sa zobudili, tak sme našli prsteň vedľa nás, mŕtvu. A tiež, keď sme sa zobudili, Spray prišiel do chodby. Povedal, že sa iba potuloval po vile. Áno, a napriek tomu nemáme žiadne dôkazy. Mali by sme sa rozdeliť a hľadať stopy. Pôjdem s GPS-kou a myškou. Budeme sa snažiť preskúmať túto vilu. Zbytok z vás poďte preskúmať telo. Zaručím, že budem mať spleja na očiach. Dobre chlapci, mám skvelý nápad. Poďme predstierať, že sme v reality show. Ja budem moderátor a vy budete súťažiaci. Čo? Vaša prvá úloha je vyšetriť miesto činu. Je toto pre teba nejaký vtip? Štart! Počkaj, nechodíme náhodou stále v kruhu? Asi hej, túto malbu sme videli už niekoľkokrát. Ale ešte sme nešli touto chodbou. Máš pravdu. Uá! Čo robí? Ja len chcem ísť domov. Tak, čo ti v tom bráni? Ako by som sa tam dostal? Ani neviem, kde som. Poznáš cestu späť? Nie. Okej. Poďme ďalší, Skicad. Miška je mŕtva. Čo? Reproduktor. Musím ju vidieť. Nemali by sme stratiť ani minútu. Našou hlavnou prioritou je nájsť cestu z vy. Vieš čo? Je mi to jedno. Idem hľadať východ. Hej, počkaj na mňa. Dobre. GPS, poďme. Okej.